Ahoj milé páni, ja vás vítam pri vašom videu. Toto video je natočené k vašim narodeninám, ako taký malý darček, pozornosť odo mňa. Ja som si pre vás pripravila výklad, ktorý sa bude skladať z takých dvoch výkladov, by som povedala. Ako ste si mohli všimnúť, ja už mám karty rozložené, je to taký väčší výklad. Je to výklad, ktorý je zameraný samozrejme na znamenie Panny, či už na znamenie ako také, alebo ascendent, kde by som vám rada prezradila, čo vám karty chcú povedať, trebárs na čo si dať pozor, čomu sa vyhnúť, alebo čo také možno aj pekné vám prichádza. Ako som už spomínala, je to taká pozornosť z mojej strany pre vás. Po prečítaní si kariet, ktoré môžete vidieť, by sme si pozreli ešte také posolstva anielov, archanielov pre vás, čo by vám chceli potom oni zdeliť. Takže ja si myslím, že by sme mohli začať s výkladom. Možno ešte také, čo by som vám chcela povedať, je také možno menšie blahoželanie, a to, aby sa vám darilo, aby ste boli šťastní, zdraví, aby sa vám plnili vaše sny a aby ste vždy šli tým správnym smerom vo vašom živote, aby vaše rozhodnutia boli také, ktoré vás aj do budúcna budú tešiť. Takže, milé pány, toto je výklad pre vás. Nakoľko je to výklad všeobecný, môže a nemusí rezonovať však s každým. Ale to vy už dobre viete. Takže, milé pány, pre niekoho sú tu správy ohľadom vzťahu a to, že niekto už je v partnerstve, ktoré je naozaj takým spojením dvoch duší. Niekto z vás si veľmi dobre rozumie s vašim partnerom, je naplnený, je šťastný, má pocit, že konečne našiel takú tú spriaznenú dušu človeka, ktorý ho naozaj počúva, ktorý mu pomáha napríklad aj vyriešiť nejaké komplikácie z minulosti, kde hlavne vám pomáha tým, že vás počúva, že vám rozumie, že vám vie správne možno aj poradiť, prehovoriť vám do duše, alebo vás uistiť, že mnoho z vecí, o ktorých ste si mysleli, že sú vašou chybou, alebo že teda za ne môžete vy, tak práve tento partner, táto vaša spriaznená duša vás uisťuje, že za mnoho vecí, z ktorých ste sa vinili, vy vlastne nemôžete. Ďalšia taká karta, ktorá tu je, nám hovorí o tom, že tento partner pre vás je partnerom, ktorý vám bol ako keby zoslaný zhora. To znamená, že vy ste spriaznené duše. Vy ste dve duše, ktoré boli spolu i v minulých životoch, ktoré k sebe opäť našli cestu, ktoré sa naozaj veľmi silne milujú. Váš partner je pre vás akousi medicínou, potrebujete sa navzájom, je tam veľmi dôležitá komunikácia vo vašom vzťahu. Pretože, milé páni, pokiaľ vy nebudete komunikovať so svojím partnerom, budete sa trápiť tým, že nebudete rozprávať o svojich pocitoch, emóciách, o tom, čo si vymyslíte, tak tým, že ste tak citliví, tým, že niektoré pány sú naozaj veľmi vzťahovačné, nielen citlivé a až precitlivené, tak si zbytočne vytvárate akýsi problém, ktorý by ani byť nemusel, zbytočne by ste sa trápili. Okrem toho, že je dôležitá komunikácia vo vzťahu ako takom, myslím tým partnerský vzťah, je pre vás veľmi dôležité dostať zo seba von všetko,
ale že všetko, čo vás ťaží dlhšie obdobie, kľudne to môže byť obdobie z detstva, kde vy možno máte nevypovedané veci s ľuďmi, ktorí vám v podstate ublížili, ktorí sa vám dodnes za to neospravedlnili. No a práve preto, že vy, milé pani, ste citlivým znamením, ľudia s naozaj krehkou a citlivou dušou, je časť výjsť z tej svojej samoty, z tej svojej ulity, z toho vášho sebaobviňovania a povedať pravdu nahlas. Pokiaľ to nie je možné povedať ľuďom, ktorí vám nejakým spôsobom ublížili, pretože napríklad nie ste ešte v takej komfortnej zóne, postaviť sa pred nich a povedať im, a tu si mi ublížila. Toto ranilo moje malé detské ja a nesie sa to so mnou dodnes, bohužiaľ. Mám z toho traumu, mám z toho fóbiu, mám výčitky, pretože v tej dobe mi bolo vyčítané to a to a to a mne to dodnes zostalo a pritom si uvedomuje moje dospelé ja, že ja za to nemôžem. A chcem počuť to ospravedlnenie, chcem počuť dôvod, prečo ku mne vlastne bol zaujatý taký a taký postoj. Nezaslúžila som si to. Toto sú veci, ktoré si treba vypovedať. A ako vravím, pokiaľ sa ešte necítite v tej komfortnej zóne, postaviť sa pred tých ľudí, alebo vám už to je neumožnené z akýchkoľvek dôvodov. Mám tu pre vás takú správu. Vy máte vedľa seba človeka, pokiaľ nejde o partnera, o nejakú tú milujúcu dušičku, ktorá pri vás stojí, je to váš partner. Máte vedľa seba určite človeka, ktorý si vás rád vypočuje, ktorý vám rozumie, i keď to nie je váš partner. Skúste to. Skúste to povedať tomu človeku, ako by to bol človek, ktorý vám v tej dávnej dobe ublížil. Takisto určite sa nájdú pani, ktoré mi povedia, no ale ja nemám takého človeka, aj pre vás tu mám radu. Nezúfajte si, pretože nikto nie je v živote sám. A aj keď máme občas pocit, že sme na tom svete sami, tak nie sme, pretože okolo nás je milión anielov. Stále je pri nás Pán Boh. Stále sú tu uši, ktoré nás počujú, oči, ktoré nás vidia. Stačí otvoriť svoje srdce, svoju dušu, otvoriť sa Bohu, otvoriť sa anielom a prehovoriť na nich, poprosiť ich o preliečenie vášho vnútra, vášho srdca, vašej duše. Povedať im, čo vás trápi, menovať ľudí, ktorí vám ublížili. Ja neviem, Jožko Mrkvička mi v prvej triede povedala, že mám škaredé vlásky. To je príklad, áno, ja viem, že tie problémy boli o mnoho ťažšieho razu a vyrozprávajte sa, nielen vyrozprávajte sa Bohu a tá úľava, tá neskutočná záplava pokoja a lásky, ktorá vás naplní, bude neskutočná. To vám zaručujem. Dôležité je spomenúť tú správu, že jednoducho prichádza posun. Posun je tu aj vďaka tomu, že vy začnete rozprávať. Vy začnete menovať veci správnymi názvami, menovať veci tak, ako sú, bez toho, aby ste si niečo skreslili, prilepšili, prihoršili. Vy začnete proste vďaka tomu, že prehovoríte, sa pohnete zo samoty, z vnútornej samoty, z vnútorného malého pekla, v ktorom ste žili dlhodobo, sa pohnete smerom dopredu však, smerom dopredu. Takže je čas, milé pány, ukončiť bolesť, ktorou ste boli naplnení z minulosti. Nemajte strach, budú vaše slova vypočuté, budete vnímaní konečne svojim okolím, svojimi najbližšími a
aj okolím, či už je to v práci, či sú to susedia a podobne. Proste ľudia, z ktorých bežne stretávate hoď v potravinách. Vy začnete byť vnímaní, vy začnete byť nielen vnímaní okolím, vy začnete byť vnímaní okolím tak, očami takými, že tie oči toho okolia uvidia tú vašu podstatu, uvidia tú vašu pravdu, uvidia vás, presne uvidia vás takými, akými vy ste, tú vašu skutočnosť, tú vašu realitu. Začnete pracovať, alebo možno už premýšľate nad niečím, máte v hlave možno nejakú osnovu, nejakého plánu, nejakého svojho nového cieľa. Začnete pomaličky, ako keby tento plán, nechcem povedať, že rozoberať do detailov, áno, ale ako keby začnete viacej prehlbovať ten svoj plán, začnete na ňom viacej pracovať a vy začnete pracovať na tých detailoch toho plánu, aby keď príde ten deň, bolo všetko na poriadku, aby vás nič nezaskočilo a aby hlavne sa ten plán vydaril však. Ďalšia vec pre vás, ktorá tu je v kartách, je, že po tomto období, kde vy už si poviete, že dávate stopku veciam, ktoré vás donedávna trápili a začínate ako keby na novo s tým, že už sa nepozerám na to, že kto si čo bude myslieť, kto čo povie, komu možno ubližia moje slova, lebo pre mňa je veľmi dôležité tieto slova vypovedať, ako som už spomínala však, že je veľmi dôležité sa rozprávať alebo povedať náhlas to, čo ma zraňuje, alebo to, čo ma bolí už z doby možno dávno minulej. Takže vy prestanete ako keby brať ohľad na to, čo si ľudia budú myslieť, a to je to najviac, čo môžete pre svoj život urobiť. Ja som tak urobila už dávno a som veľmi šťastná vďaka tomu. Vy si dovolíte otvoriť dvere do sveta, úplne do Korán, a vykročiť tam, kde ste si možno ešte pred časom nedovolili vojsť. Áno, vy si dovolíte vojsť do dverí, kde možno pred pár dňami, týždňami, mesiacmi ste si povedali, že na to nemám. Mne to nevíde, ja si to nezaslúžim, ja som nedostačujúca na takéto niečo, áno. A vy si uvedomíte tú svoju silu, tú svoju krásu, tú svoju podstatu, to, že aj vy si dovolíte byť šťastnými ľuďmi a že si nezaslúžite už viacej trpieť, a to je veľmi krásne. Prichádza vnútorné naozaj naplnenie, také bohatstvo. Začnete žať plody akoby tých svojich úspechov, a pod tými úspechmi môžeme si predstaviť samozrejme materiálno, financie, dobrá pracovná ponuka, pracovné miesto, ktoré prináša dlhodobú prosperitu však. A môžeme si predstaviť pod týmto aj to, že duchovne sa veľmi naplním, áno, vyliečím svoju dušu, vnútorne sa postavím, stanem sa silnejším, odolnejším, múdrejším. Takže prichádza takáto žatva úrody. Ďalšia správa, ktorá tu je, že nielen, že sa vám začne dariť, čo sa týka toho nového plánovania, tých vašich ideí, tých vašich snov, možno novej pracovnej ponuky, ale ľudia, ktorí sa snažia o miminko, ľudia, ktorí chcú do života napríklad nový vzťah, majú vzťah a túžia potom dieťatku,
prichádza k vám naozaj takéto naplnenie. Hej, vravím, môže prísť prírastok do rodiny. Vy, ktorí ste bez partnera, môžete stretnúť partnera, ktorý vás neskutočne obohatí, a tým nemyslím peniažky však. Obohatí vás vnútorne, no, podľa ktorých možno aj finančne, hej, akože nič nie je vylúčené. A pre mňa je hlavne podstatné vám povedať, že dostanete do života partnera, pokiaľ ho nemáte, ktorý vám bude naozaj oporou a bude vám tú svoju lásku dokazovať. Ďalšia správa, ktorá tu pre vás je, že končia nejaké problémy, starosti s ľuďmi. Nezamerám sa na kartu milenka. Je toto všeobecný výklad, takže poďme sa baviť všeobecne. Prichádza ukončenie problémov s ľuďmi, ktorí vás dlhodobo trápia, zužujú, robia problémy. Či už pôjde o príbuzných, o ľudí v práci, o tzv. Priateľov, alebo ide o ľudí, ktorí sa snažia narušiť váš harmonický vzťah, prichádza ukončenie. Nebojte sa, pokiaľ ste sa vo vzťahu s partnerom hádali, lebo nejaká tretia osoba sa vám snažila tam zasiahnuť, prichádza ukončenie. Pokiaľ ste mali vedľa seba ľudí, ktorí vám škodili, prichádza ukončenie. Pokiaľ je tu niekto, kto sa vás snaží zradiť, okradnúť, nejakým spôsobom podraziť, prichádza ukončenie. Takíto ľudia od vás odchádzajú. Strácate nepriateľov a to je to úžasné na tom celom však. Teraz ďalšie, takéto aha, pozri, čo tu je. Prichádza správa. Táto správa je správa, ktorá môže byť pracovná, môže byť z nejakého inštitútu úradného, správa, ktorá vás poteší. Je to správa, ktorá vás poteší, nakoľko ste už nedúfali v to, že má to akési riešenie, to niečo. Prichádza riešenie. Áno, tam, kde ste si mysleli, že niečo už nemá riešenie, že niečo vyšlo tak, že vám to nevyhovuje, prichádza akési riešenie, prichádza zjemnenie ťažkej situácie. Pozor, ja nehovorím, že zbavenie sa akejsi ťažkej situácie. Prichádza zjemnenie. Čo to znamená, že prichádza zjemnenie, drahé pani? Zjemnenie v tejto situácii znamená, že to, čo ste si mysleli, že je dané tak, že teraz mi to fakt nevyhovuje, robí mi to problém. Trebárs, vám prišlo, to je naozaj teraz taký príklad, dobre. Riešil som niečo, čo samozrejme muselo prejsť cez nejaký úrad a tak ďalej, čiže sa to naťahovalo, lebo byrokracia, lebo XY veci. A ja teraz som niečo riešil a chcel som, aby mi bola poskytnutá pomoc, napríklad formou splátkového kalendára. Áno, to je príklad. Mne prišla prednedávnom odpoveď, že splátkový kalendár mi je zamietnutý a budem musieť napríklad tú a tú sumu vyplatiť naraz. Lenže ja nemám tie peniaze na to, aby som to vyplatil naraz. A teraz prichádza tá správa, zjemnenie situácie, ako vravím. Príde ešte jedna správa, ktorá vám povie, že OK, nemusíš to vyplatiť naraz, ale bohužiaľ ten splátkový kalendár na toho pol roka ti nedáme, môžeš to vyplatiť na 2-krát. Hej? To je to zjemnenie. A toto bol vážne iba príklad. Každý si tam dosadte to svoje. Ďalšia vec, môže sa to kľudne týkať nejakej pôžičky, kde ste si mysleli, že už ju nedostanete, alebo vám bola priznaná pôžička a dlho ste na ňu čakali. Napríklad už
ste ju mali dostať a zasa prišla nejaká komplikácia, nebojte sa, nakoniec k vám aj táto požička dorazí. Dobre, to je naozaj taký iba príklad, lebo ja naozaj nemôžem povedať teraz všetkým panám, že presne, že čo riešia, dobre? No, zás taká sibila nie som, to si priznám. Takže tak. Samozrejme, hneď vedľa takejto správy, ktorá, viete čo, ono vám to trn späty nevytrhne, ale aspoň ten trn tak ošetrí, alebo tá rana nebude tak bolieť, áno, že nebude to také úplne, že príšerné, ak ste si mysleli, že niečo je príšerné, alebo ak ste mali strach, že tu na toto čakám a čakám a čakám a niekto si zo mňa robí srandu, lebo mi sľubujú a nič sa nedej, nebojte sa, dočkajte sa, dobre? To je taká tá správa, že poď sem, pofúkam ti bibi, bude ti lepšie a naozaj vám bude lepšie, hej? Samozrejme, tu na máte okolo seba ľudí, ktorí, aj keď vám pritákajú, že áno, my ti prajeme šťastie a wow, že my súcitíme s tvojim nešťastím, tak samozrejme, že sú tu ľudia, ktorí sa tak nejak tešia z toho, že ste v určitých problémoch, ale viete čo, milé pány, nezúfajte si, pretože či pány, či radci, či strelci, či barani, či levi, či to je úplne jedno, všetci máme v živote takýchto ľudí, ale čo je tu na tá výhra je to, že vy konečne si prestávate všímať okolie, prestáva vám záležať na týchto blbých kecách týchto ľudí, začínate mať iný pohľad na svet, kde vám je fúk, čo si kto myslí, čo kto kedy a kde vypustí z úst, pretože je to hnoj, hnoj a hnoj. Takže to je to čo sa vám môže stať v živote. Nech si kecajú, nech špinia, nech ohovárajú. Vy takých ľudí preskočíte vo svojom živote, neobzriete sa za týmito ľuďmi, nebudete už viac dbať na to, čo tí ľudia o vás hovoria, čo si myslia. Budete to mať totálne v páži a bude sa vám miliónkrát lepšie dýchať a žiť, čo je to najviac. Ďalšia vec, vidím tu rodinnú harmóniu, súžitie. Sú tu pány, ktoré majú natrvalo rozvrátené akési rodinné vzťahy. Drahé pány, rozvrátené rodinné vzťahy sa upravia. A keď hovorím, že sa upravia, to neznamená, že sa stane to, že vy budete jedna šťastná veľká rodina. Ale stane sa vo vašom živote to, že ľudia, ktorí tam nepatria, bez ohľadu na to, aký status nosia, je to otec, matka, brat, sestra, bratranec, neviem kto, švagrina, ľudia, ktorí vám dlhodobo ubližujú, idú preč. Ľudia, ktorí sa ukážu, že stoja pri vás a milujú vás, ostávajú. Keď vám z celej rodiny zostanú 4 ľudia, buďte za nich vďační, lebo sú to ľudia, ktorí pri vás stoja a úprimne vás milujú. Toto je tiež harmónia v rodinnom živote, ktorá prichádza. Dodávam to silu, dodávam to energiu a chuť do života. Vďaka tej správe, o ktorej som hovorila, že prichádza a pofúkava vám tú ránu a bude vám lepšie, vďaka tej správe vy dokážete výjsť z nejakého dna, dokážete sa začať pozerať na nejaké veci inak, niečo sa presvetlí, osvetlí na nejakú situáciu, ktorá vás trápi, ťaží, robí problém vám v živote, prichádza akési svetlo a vy dostávate nový náboj sily, energie, adrenalínu, kedy áno, idem, bojujem, vidím, mám tu iskru nádeje, idem si vziať niečo, čo je moje, nenechám sa zatlačiť do kúta, ja som tu predátor, idem si za tým svojím, pretože ja mám právo na šťastie.
Vy sa dokážete vyharmonizovať, dokážete zladiť svoje yin aj svoje yang. Dokážete zladiť svoje dobré i zlé stránky tak, aby vám obe tieto stránky, ktoré v sebe nosíte, prinášali osoch do života. Vy konečne pochopíte, kto za čo stojí. Urobíte si poriadok v živote. Vy neskutočne začnete upratovať svoj život tým, že upracete svoje vnútro. Vrátime sa na začiatok. Upracujem svoje vnútro tým, že začnem rozprávať. Vyjadrím sa, poviem nahlas. Áno, ako som už hovorila na začiatku, rozprávam sa s niekým, kľudne, anjeli, Pán Boh, partner, priateľ. Áno, rozprávam sa, dostávam to zo seba von, robím poriadok vo svojom živote, to sú tie čistky, áno. Nachádzam svoju podstatu, svoju vnútornú silu, svoj náboj. Viem, že si zaslúžim do života len to dobré a idem si za tým dobrým. Nenechám nikoho ničiť mi život. To je to najkrajšie, áno. Zbieram úrodu, opäť zbieram úrodu, pozor, tentokrát finančnú. Naozaj pôjde o peniaze, zbieram úrodu finančnú. Začne sa mi dariť aj po finančnej stránke. Samozrejme, najprv zo všetkého, čo ja musím urobiť úplne, že najprv je začať rozprávať, vyčistiť svoje vnútro, vyhádzať zo seba bordel a potom pomaličky, postupne začína sa mi dariť, začínam si plniť sny už len tým, že ja mám cieľ, ja si ten cieľ šperkujem, idem si za ním krok za krokom, pekne, pomaličky, za chvíľu ho budem držať, budem žiť ten svoj sen. Problémy, ktoré sú, pomaličky odchádzajú, dokážem ich riešiť, som silný, mám na to, ja som predátor, ja som ten, čo vlastne si riadi ten život a nenechám si ho už nikým iným riadiť. Teraz, drahé pani, ďalší výklad pre vás a to sú tie posolstva od archanielov. Dôležité je pečovať o seba a pečovať o seba s láskou. Keď pečujete o nejaké dieťa, pečujete zároveň aj o svoje vnútorné dieťa. Tieto činnosti sú pre vás práve teraz veľmi dôležité. Používajte svoju Bohom zverenú silu a vôľu a zhmotnite si vo svojom živote šťastie. Udržujte si otvorenú myseľ a poznávajte nové myšlienky. Svoje poznanie potom predajte druhým ľuďom. Buďte teraz k sebe veľmi vľúdni, obklopujte sa veľmi dobrými ľuďmi, vyhľadávajte príjemné situácie a prostredie. My, anjeli, otvárame srdce všetkých zúčastnených, hádky a konflikty skoro skončia. Pozrite sa, ako krásne sa doplňajú posolstva archanielov s našim výkladom pre vás. Všimnite si, ako mesiac ovplyvňuje vašu energiu a manifestujte si vaše želania a využite tieto cykly mesiacu. Sústreďte sa na svoj zámer. Nezabúdajte na to, že láska je večná a v láske sa utopia všetky problémy. By som ja tak ešte za seba dodala k tejto karte. Dajte si záväzok, že naplníte svoje ciele napríklad. Záležitosť sa už vyriešila, nebojte sa, všetko dobre dopadne. Napíšte si svoje myšlienky a pocity, rozprávajte o tom, prejavte sa, dajte to zo seba von a to sú tie čistky, to je ten začiatok toho výkladu. Nebojte sa požiadať druhých ľudí o pomoc, situácia sa zlepší. Nebojte sa, všetko má mierumilovné riešenie. Prichádza príležitosť. Je dôležité odpúšťať, ale aj sám sebe. Vy za mnoho vecí nemôžete, odpustite si. Urobte kompromis niekde, kde je to potrebné. Na niečo nie je vhodná doba. A buďte viacej asertívnejší, bojujte viacej sám za seba. Poďakujte a rozdávajte dobro ďalej.
Rozhodnite sa ešte dnes. Vedie vás šťastná hviezda. Učte sa od života. Radujte sa zo života. Naberte odvahu na uskutočnenie zmien. Ovplývaš talentom, premeň ho na zlato. Takýto darček od Emky pre všetky pany. Lúčim sa s vami ešte raz. Držte sa, milé pany. Želám vám veľa šťastia, veľa zdravia a aby sa vám naplnili vaše všetky túžby, sny, ciele. Buďte šťastné, pani. Majte sa krásne niekedy inokedy. Budem rada, ak sa budeme počuť alebo vidieť znova. Majte sa pekne.